You got me jumping like. Čaute, vás vítam u dnešného videa, no a dnešné video bude ďalší diel série Girls Talk a presne to bude už tretí diel a dnes pôjde o prvého priateľa. Tí, čo ste noví na tomto kanáli a neviete, o čo ide, tak ide vlastne o sériu pre dievčatá, v ktorej rozprávam alebo v ktorej diskutujem rôznu tému, alebo teda jednu tému si vyberiem, ktorú mi môžete vy napísať do komentárov, pretože témy určujete vy. A téma prvý priateľ sa mi naozaj veľmi páčil, pretože je to podľa mňa. No a dneska sa budeme zaoberať teda prvým priateľom. No a ešte som vám chcela na začiatok povedať, že som chorá a mám mumps, čiže nie som taká úplne happy, ale naozaj ma všetko bolí, ale chcela som to pre vás natočiť, pretože som dlhšie nevydala video a tým, že som teraz doma, som si mohla aj usporiadať všetko na YouTube, preplánovať videá, čiže dneska mám taký točiaci deň. No a teda môžeme ísť na video. Celkovo je tá otázka, čo vlastne je prvý priateľ. Teda neberiem také tie vzťahy, ktoré máte v 11 alebo v 12, kde sa iba vidíte napríklad v škole alebo na nejakom ihrisku, vôbec si nepíšete, alebo keď tak píšete si iba srdiečka a to by bolo. Prvý priateľ je teda niekto alebo osoba, s ktorou sa často vidíte, s ktorou chodíte von, si píšete, o ktorom vedia rodičia a teda plánujete spolu aj niečo a máte touto osobou aj tie vaše prvé skúsenosti, teda prvé skúsenosti myslím, že aj pusa a tak ďalej, čiže a tak ďalej, podľa mňa všetci rozumiete. No a tomu teda hovorím ja prvý priateľ, pretože naozaj, ak by som mala rátať všetkých mojich priateľov, ktorých som kedysi mala, jedného som videla v škole, s druhým to bolo možno niekedy v škôlke ešte. Prvý priateľ je naozaj osoba, s ktorou všetko zdieľate, chodíte spolu von, píšete si, často sa vidíte, telefonujete, robíte fotky, zdieľate to. Ďalšia otázka je, že kedy? Kedy máte prvého priateľa? Je to naozaj individuálne, niektorí majú prvého priateľa v 13, v 12 sa mi to zdá už naozaj dosť skoro, ale tak 13-14 a niektorí až 20, čo tiež nie je vôbec žiaden problém. Čiže je to na vás, je to individuálne a ak máte napríklad 16 a máte prvého priateľa, je to úplne v pohode. Ja som mala môjho v 15, teda už mi bolo skoro 16 a nič som nezmeškala a podľa mňa 15-16 taký zlatý stred. Otázka, ktorú si pokladá asi každé dievča je, ako to povedať k rodičom. Mám priateľa a ako im to povedať? Určite není potrebné sa stresovať, pretože vaši rodičia boli tiež mladí 15, 16 a tiež robili také veci, tiež mali frajerov, alebo teda frajerky a určite vás budú chápať. Ja by som išla osobne za maminou a povedala jej niečo ako, no mami, spoznala som jedného chalana a veľmi sa mi páči, rozumieme si, dosť sme si písali, dosť sme boli v kontakte a dali sme sa dokopy. Vždycky je lepšie povedať pravdu na rovinu a nerobiť z toho tajnosti, pretože ak sa náhodou stane, že rodičia zistia pravdu od niekoho iného, napríklad, že niekto vás videl na ulici alebo tak ďalej, tak je to o mnoho horšie a naozaj sa netreba stresovať to povedať, pretože v väčšine prípadov je to tak, že sa stresujeme viacej ako je nutné a v tomto to nie je žiadna výnimka. Čiže naozaj ísť za maminou a jej to povedať, teda chlapcom asi za. Ďalší bod sú kamaráti. Áno, teraz toho veľa zmenilo, máte prvého priateľa, ale nemôžete zabúdať na tých kamarátov, pretože tí kamaráti tu boli ešte predtým a pravdepodobne budú aj po ňom. Nemôžete zanedbávať kamarátov kvôli frajerovi. Musíte si ten čas rozdeliť pre rodinu, pre kamarátov a pre priateľa, pretože ináč to nepôjde. A áno, všetko je nové a áno, teraz všetko je nové a chcete byť čo najviac s vašim priateľom, ale to podľa mňa nie je najdôležitejšie. Musíte si dať aj vaše priority, musíte sa stále sústrediť na školu, to je naozaj veľmi dôležité, ale aj na kamarátov a na kamarátky teda hlavne, pretože oni by to možno mohli vidieť tak, že kvôli tomuto chalanovi teraz s nami nejde von, alebo kvôli tomuto chalanovi už na nás nemá čas, takže naozaj to skúste rozdeliť, aby ste mali čas pre každého. Ďalší bod je prvý rozchod. To sa stáva, v našom veku je to úplne normálne, že prvý rozchod príde a prvá láska odíde. Je to naozaj tak, pretože je málo vzťahov, ktoré vydržia na celý život. Ja poznám osobne teda 3 páry, teda oni sú už teraz dospelí, majú už 40 rokov alebo 50 a sú spolu od 15
a je to naozaj niečo pekné podľa mňa, ale to sa stáva naozaj v málo prípadoch, čiže musíte s tým rátať, že to možno príde. A taky, že to normálne, že city sa menia a možno sa vám začne páčiť niekto iný, možno sa jemu začne páčiť nejaké iné dievča a to väčšinou sa bere veľmi zle, teda ja by som to tiež osobne brala zle, kebyže môj frajer ma opustí kvôli nejakej babe, to by som asi nebrala dobre, ale tak je to naozaj ľudské a patrí to k životu. A k tomuto by som vám iba povedala, že vám môžu pomôcť dobré kamarátky, alebo teda nejaké filmy, pozrite si nejakú komédiu, dajte si zmrzlinu ako v tých amerických úplne úžasných filmoch. Takže to vám určite pomôže. Samozrejme sa musíte nejak odreagovať, čiže šport, môžete si dať nejaké nové ciele, spravte si to-do listy a tak ďalej, spravte si nejakú takú motiváciu a môžete si aj čítať nejaké citáty na internete, to mne dosť pomohlo. A teda mne to pomáha v každej situácii citáty, pretože je to naozaj niečo krásne a nie, prosím vás, keď sa s niekým rozídete, určite si nepozerajte citáty Quotes Broken Heart alebo niečo také, skôr niečo motivation, inspiration a tak ďalej, new beginnings. A berte to tak, že keď jedny dvere zatvoria, druhé sa vám otvoria a tak to je v živote, čiže čas zahojí všetky rany a určite to prejde, bude to možno ťažké prvé dni. No a teda ďalšia vec sú teda tie prvé skúsenosti. Áno, patrí to vlastne k vzťahu, ale nemusíte sa do ničoho nútiť, čiže ak niečo nechcete, ale on to chce, určite ostaňte pri tých svojich pocitoch, pretože ak sa do ničoho budete sami nútiť, tak je to horšie a nebude to také, ako by to malo byť. Čiže naozaj počúvajte sami seba, či to chcete alebo nie, pretože ak to chcete, je to naozaj dobré, ak to nechcete, tak to nechajte tak, máte na to ešte celý život a či to bude teraz alebo o rok neskôr, je to naozaj na vás. Takže prosím, nenúďte sa do ničoho a je to naozaj to najhoršie, čo môžete spraviť. Takže toto by bolo celé video, ja dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, určite mi dajte like, pretože tým vidím, že mám pokračovať v tejto sérii. Dole do komentárov mi napíšte nejakú tému, akú by ste chceli rozoberať v ďalšom videu. Ak máte nejaké otázky, tak ti šup do komentára, ak chcete ich nejak tak anonymne, tak mi napíšte na moju facebookovú stránku alebo na môj osobný Facebook, všetko máte dole v infoboxe. No a toto by bolo celé video, ja dúfam, že sa vidíme v ďalšieho videa, tak teda ahojte!